Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 8 napoved, žiadne platné ovplyvnenie. Koľko trojek je na obrázku? 1. 2. 3. Našiel som 3. Medzi trpazličie planéty nepatrí Mars. Šikmá väža Pisa. Násobenie 4x2 je 8. Kateřina Neumannová. Behu na lyžiach alebo biatlon. Behu na lyžiach. 2. Druhé mocniny 9. 3 na druhé 9. Senát. Tretina sa volí. Každé 2 roky. Každé 2 roky. Slon africký. 12 tón. Tuctový africký slon. Samičky, ktoré on druhú sajú krv. Komar. Iba samičky. O 16, o 24, o 32, o 40, o 48. Koľko morí sa nachádza v Slovenskej republike? Žiadne. Londýn. Keď to vyrovnám, tak to bude nejako takto F-ko. Ktoré dva tvary sa nepatria. Ideme skúmať ten čierny pásik. V jednotke ide zľava doprava. Dvojke, keď to otočím, ide sprava doľava. Trojka sprava doľava. Štvorka, keď otočím, sprava doľava. Takže hľadám jednotka s niečím. Peťka, keď to otočím, tak jednotka šeska. Z Londýna pochádza kryštálový palác. Najvyššia hora sveta. Žerty nejsou žerty. Petr Nárožný. 9 minus 3 je 6. Z tohoto môžem robiť trojku. 3 plus 3 je 6, takže 1. Chôdza so špeciálnymi palicami. Trombus, krvná zrazenina. Španielsku sa používa euro. Zdeník Godla. Časy proti nám. Helena Vondráčková. Rúže z Texasu. Tučný alebo Matuška? Dáme Matušku. Uboj živáni. Krosnica syna. Jablko. Jablko 16 dní. Tak sa mi niečo zdá, že 16 dní. A dáme napovedu. Áno, jablko 16 dní. České noviny. Lakomec Molière. Španielský režisér Almodóvar. Dvakrát
30 úloh. No, pokúsim sa to. V Iraku neleží Tel Aviv, to je Izrael. V Španielsku nie je Porto, to je v Portugalsku. Dobre, 30 úloh. To možno, že aj dokonca. Kumenský je pochovaný v Holandsku. 1, 2, 3, 4. Každé druhé koliesko sa točí opačne. 1000 ročí. Európa, Afrika, Stredozemné. Vonkajšia podobnosť, metafora. Krát 6, 30, čiže 0. Karolina Plíšková, tenistka. Neviem, prečo ma lákajú lóny. Dám lóny. Plíšková lóny. Je napísal Sen noci svetojanskej. Nie, Večer dvojkráľovi. Večer dvojkráľ. 4, 6, 11, 3 a 6, 9. Tak 5 krát 6 je 30, takže násobenie, 6 krát 4 je 24. Začne dvojkráľovi. Najdlhšia európska rieka Volga. Ráta sa do Európy, myslím, že áno. Rozdiel. Toto, jeden. Farby sú presne rovnaké. Iná farba, druhý. Jeden, druhý. Tretia farba. Štvrté. Že by iba 4, to je príliš malé 5. No, uvidíme. 7. Dve veci som si nevšimol. Toto. To je 6. A roh 7. Dobre. Kolobežka. Dobre, tu môžem ten život získať späť, dve ťažké. Neviem prečo, ale je to tak, stred civilizácií. Tento. Antigna. Dobre, život späť. Edmond Hillary, novozelandský. Toto bol Peugeot alebo Renault 207-307. Peugeot 207-307. Peugeot. Maria Antoinette 30. Písne kozmické Neruda. Čo chýba? Musí tam byť tam gulička, čierne tam nebude. Takže F-ko jedine. Oscar. Ostro sledované vlaky.